včera spomenula to, že bol nedávno začiatok občianskeho roka, už je teraz druhá polovička februára, ale na začiatku roka si ľudia väčšinou zvyknú dávať nejaké tie novoročné priania alebo predsavzatia. Jedno predsavzatie môže vyzerať tak, že od nového roka prestanem fajčiť, zanechám tento zdravý škodlivý zvyk. Niekomu sa podarí v tom zotrvať, inému nie. Iný si zase dá možno predsavzatie, budem sa lepšie stravovať, skúsim pár kil zhodiť. Iní si možno zase dajú predsavzatie, skúsim pár kil pribrať. Je to rôzne, ale ľudia rozmýšľajú, že čo by pre svoje zdravie mohli urobiť. Iné predsavzatia sú možno finančného charakteru, že skúsime lepšie hospodariť s peniazmi, aby sme viacej ušetrili, alebo aby sme menej utrácali. Aké je také nejaké najlepšie prianie? Koľko prianí by sme si mali dať? Keď to po roku ľudia bilancujú tie svoje priania, tak veru, mnohokrát ostanú smutní, že dali si veľa predsavzatí a nepodarilo sa im všetky tie predsavzatia naplniť. Jeden pastor radil členom svojho zboru, aby si každý rok dali iba jedno predsavzatie. A ľudia mu tak hovorili, že jedno, nie je to trošku málo, veď my sa chceme v toľkých oblastiach zlepšiť, že prečo si nemôžeme dať 3 alebo 4. Ale on im povedal takú vec, keď si dáte jedno predsavzatie na ten rok, tak každý deň naň môžete myslieť, každý deň to predsavzatie môžete uskutočňovať a po roku budete o ten jeden krok ďalej, že túto vec budete mať pri sebe splnenú. A po 10 rokoch to bude 10 vecí, ktoré odstránite zo svojho života, ktoré tam nemali byť, alebo 10 vecí, ktoré do svojho života pridáte, ktoré ste tam chceli pridať. A to už stojí za to. Po 10 rokoch byť na úplne inom mieste, kde sme boli predtým. Ja keď som si tak premýšľal o tom, že aký som bol pred 10 rokmi, tak som musel konštatovať, no v mnohých ohľadoch som sa neposunul. A možno, že nám to viacerým tak niekedy ide, že mali sme svoje plány a predsavzatia a zrazu zistujeme aj po x rokoch, že sme sa nikde neposunuli dopredu. Preto je dôležité, aby sme mali nejaké jedno a za tým predsavzatím, aby sme kráčali. Hovorí sa v Biblii v Božom slove niekde o nejakých predsavzatiach? Tak úplne priamo nie, ale tie predsavzatia sú skryté v príbehoch. Napríklad Dávidov syn kráľ Šalamún si dal predsavzatie, že by chcel vybudovať Jeruzalemský chrám. Potom Nehemiáš si dal predsavzatie, že chce vybudovať hradby Jeruzalema, ktoré boli zborené. Joziáš zase mal predsavzatie, že chce znovu obnoviť chrám, ktorý bol v tom čase v rozvalinách, bol vo veľmi žalostnom stave. A zákonník Ezdráš, ten si zase zaumienil, že si bude každý deň čítať Božie slovo a že bude Božiemu slovu vyučovať iných ľudí. Mne osobne sa v Biblii veľmi páči jedno rozhodnutie. Je to predsavzatie, ktoré si dal kráľ Dávid. A o tomto predsavzatí si budeme o chvíľku čítať z Biblie taký dlhší úsek. Ja by som len trošku pripomenul životopis kráľa Dávida, že aký človek to bol. Na jednej strane to bol veľmi úprimný muž, veľmi charakterný, statočný, veril v Pána Boha, mal s ním úprimný vzťah, skladal žalmy, potom tie žalmy aj spieval Bohu a mal jednoducho radosť zo vzťahu s Pánom Bohom. Ale na druhej strane Dávid bol aj človek, ktorý dokázal vykonať veľmi nepríjemné skutky. A spomeniem len dva z nich. Jedným bolo cudzoložstvo s Batšebou, s manželkou jedného zo svojich verných a oddaných veliteľov vojska, Uriáša. A potom, keď už to cudzoložstvo bolo spáchané, tak kráľ Dávid sa to snažil ututlať, tak vymyslel taký plán, ako to zahľadiť. A najprv teda, keď mu plán A nevyšiel, tak siahol po plánu B, že sa snažil odstrániť Uriáša, vymyslel na ňo taký úkladný plán vraždy a ten plán vraždy sa aj podarilo uskutočniť. Čiže Dávid bol človek, v ktorom boli aj tie dobré veci a boli tam aj tie zlé veci. Možno by sme povedali v dnešnej dobe, že za tie zlé veci by kľudne dostal
podľa dnešného súdnictva 20 až 40 rokov väzenia. Ale Dávid bol aj človek, ktorý mal jednu vzácnu vlastnosť, že dokázal úprimne predstúpiť pred Hospodina a hovoriť mu o veciach, ktoré urobil. A toto si teraz prečítame z 51. žalmu. Budem čítať viacero veršov z neho. Žalm 51. Zmiluj sa nado mnou, Bože, podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo zhľaď moje priestupky. Dokonale ma obmyj z mojej viny, očiť ma od môjho hriechu, lebo som si vedomý svojich priestupkov a hriech môj predo mnou je stále. Oproti Tebe samému som zhrešil, páchal som, čo je zlé v Tvojich očiach, aby si Ty mal pravdu v svojich rečiach a bol si čistý v svojom súde. Hľa, v neprávosti som sa zrodil a v hriechu počala moja mamka. Hľa, obľubuješ hlbokú pravdu a v skrytosti mi praješ poznať múdrosť. Izopom zbav ma hriechu a ja budem čistý. Umyj ma, veľší budem ako sneh. Daj mi počuť radosť, potešenie, nech zajasajú kosti, čo si zdrevil. Skry si tvár pred mojimi hriechami a zotri všetky moje viny. Srdce čisté stvor mi, ó Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Od svojej tváre nezavrhni ma a svojho svätého ducha mi neobnímaj. Navráť mi radosť svojej pomoci a duchom poslušnosti podopri ma. Chcem učiť priestupníkov Tvojim cestám, aby sa hriešnici k Tebe obracali. Kráľ Dávid si dal to najlepšie predsavzatie, aké si mohol dať. To jeho predsavzatie bolo, že chcel mať čisté srdce. Srdce, ktoré by bolo očistené od hriechu. Srdce, ktoré by sa páčilo Pánu Bohu. A v tomto svojom predsavzatí bol naozaj veľmi vytrvalý. Keď bol upozornený Nátanom na svoj hriech, tak kráľ Dávid naozaj sa hlboko pokoril pred Hospodinom. A začal sa kajať, začal sa modliť. Cítil tú veľkú úzkosť pre svoj hriech pred všemohúcim a svätým čistým Bohom. Kráľ Dávid, on bol upozornený prorokom Nátanom na svoj hriech. My máme Božie slovo, ktoré je pre nás takým zrkadlom, ktoré nás dokáže na naše hriechy upozorňovať. Keď si ho čítame, tak vieme, aký by nás Boh chcel mať a vtedy to vieme porovnať s našim životom, že aký život my žijeme, aký v skutočnosti sme. A tak, ako bolo Dávidovo srdce vtedy znečistené hriechom, tak podobná situácia je aj v dnešnej dobe pri nás ľuďoch. Ťahá sa to s nami v podstate od narodenia. Je to naša hriešná prirodzenosť, nazývaná niekedy aj ako dedičný hriech. Jednoducho máme náklonnosť robiť skôr zlé veci a tým dobrým veciam sa musíme učiť. Možno, keby sme mali byť úprimní, tak by sme si povedali, že dedičný hriech, to, čo sme si zdedili od predkov, možno, že to samotné nás až toľko netrápi, ale veľmi nás trápia tie hriechy, ktoré robíme my sami. To, čo robíme my tu a teraz. A to sú práve veci, s ktorými môžeme urobiť to najlepšie, čo nám ukázal aj kráľ Dávid. On si dal predsavzatie, že chce mať čisté srdce. Prosil od Boha, čisté srdce stvor mi, ó Bože. Toto predsavzatie si môže dať aj každý jeden z nás. Keby sme tak skúmali svoje životy v zmysle toho, čo som rozprával včera, že by sme si zobrali 10 Božích prikázaní a išli by sme tak dôsledne po každom jednom z nich, tak by sme možno čoskoro zistili, že aj toto prikázanie som porušil, aj toto prikázanie som porušil, aj tu mám niečo na rováši kvôli tomuto prikázaniu. A možno poznáte také príslovie, že príležitosť robí zlodeja. Jeden brat z nášho zboru to kedysi hovorieval tak, nie, že príležitosť robí zlodeja, ale príležitosť ukáže, kto zlodejom v skutočnosti je. Možno ste zachytili tak jeden prípad, ktorý sa nedávno odohral, bolo to aj v správach, minimálne v novinách to bolo popísané, že jeden človek si išiel do bankomatu vybrať peniaze, vopchal do bankomatu kartu, peniaze
a či chtiac, či nechtiac, stal sa zlodejom. Mohol prísť do banky a banka by veľmi jednoducho vedela na základe toho, ktorá karta bola posledná použitá, že komu tie peniaze patria. Ale to ten človek neurobil, videl v tom príležitosť a teraz má problémy so zákonom. A tak je to možno niekedy s nami, že snažíme sa zachovávať si to svoje srdce čisté, ale keď príde príležitosť niekomu niečo vrátiť, čo nám v minulosti urobil, alebo sa nejako obohatiť s tým, že určite si to nikto nevšimne, tak zrazu sa tá hriešná ľudská prirodzenosť prejaví a človek veľmi ľahko sklzne do toho zlého, hoci sám nechcel. A či je to zlé slovo závisť, alebo nenávisť, alebo je to nejaká ohovárka, sú to veci, ktoré sa na nás veľmi rýchlo nalepia. A Božie slovo nám pripomína v liste Rímskym, že všetci zhrešili a nemajú slávy Božej. Keď všetci, znamená to každý jeden človek. Niekto možno viac a pýta teraz za to vo väzení. Niekto možno menej a stále ho ostatní považujú za charakterného človeka, ale v svetle Božej pravdy by neobstál. Ale nie len zlé veci sú hriechom. V liste Jakuba, 4. kapitola 17. verš, je napísané, že aj ten, kto vie dobre činiť a nečiní, hriech má. Opäť jeden prípad z médií. A stalo sa to v podstate nedaleko. V jednej obci v Nitre bol nezakrytý kanál a jedno 3-ročné dievčatko do neho spadlo. Tým, že mám dieťa v takom veku, tak mne až srdce trhalo, keď som si čítal tie správy a potom sa už len vyhovárali, že kto to mal zakryť, či to malo byť vodárne, či obec sa mala o to postarať. Jednoducho, skutočnosť bola taká, že ten poklop na tom kanále chýbal. A teraz niekto mohol urobiť dobrý skutok, dať ho tam. Nemusel čakať na ostatných, ale ten dobrý skutok neurobil a pred justíciou je to teraz tak, že niekto bude za to obvinený, že neurobil dobrý skutok. Takže sú to veľmi vážne veci a Božie slovo nám to pripomína. A potom dokonca niektoré dobré vlastnosti, ktoré máme a dobré veci na nás, ktoré si možno my na sebe ceníme alebo iní si na nás cenia, sa môžu stať pre nás zlodom ku hriechu. Napríklad, keď nás začnú chváliť za niečo, že sme v niečom šikovní alebo že sme niečo dobré urobili. Počasí človek možno tomu sám začne veriť, podľahne tomu a začne aj sám seba tak chváliť a tak si v tom začne hovieť a teší sa z toho. Poznal som jedného človeka, ktorý bol veľmi pokorný človek, tak som ho poznal a všetci o ňom hovorili, že je pokorný. A on naozaj teda bol veľmi úprimný, snažil sa v pokore vždy jednať, ale tým, že mu toľkí ľudia hovorili vždy, ty si taký pokorný a on na tej svojej pokore pracoval, tak nakoniec sa stal až pyšný na to, že je taký pokorný. Takže naozaj niekedy aj dobré vlastnosti nás môžu viesť k tomu, že sklzneme do pýchy alebo do toho, že namiesto toho, aby sme Pánu Bohu vzdali chválu, ktorý je toho hoden, tak tú chválu si privlastníme my a aj nám to vlastne na škodu. Naše hriechy sú nám veľkým bremenom. Pokiaľ človek nemá čisté srdce a nejaký hriech ho ťaží v jeho vnútri, tak kráľ Dávid to veľmi dobre opísal. Povedal, že mal problém s tým, že jednoducho ťažko sa mu žilo, ťažko sa mu dýchalo. V 32. žalme je to napísané takto. Blahoslavený, komu je odpustený priestupok a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému Hospodin nepočíta vinu a v jeho duchu nie je trstí. Keď som mlčal, trúchnivelí mi kosti počas môjho ústavičného stenania, lebo dňom i nocou ťažko doliehala na mňa tvoja ruka. Životná sila sa mi obrátila na letnú výpravnosť. Vtedy som ti vyznal svoj hriech a nezastrel som svoju vinu. Riekol som, vyznám Hospodinu svoje priestupky a ty si odpustil vinu môjho hriechu. A Dávid potom hovorí, že keď vyznal, prišla radosť do jeho srdca. Niekto to možno prežíva viacej, iný menej, ale na niektorých ľudí ich viny doliehajú veľmi ťažko. Sú im skutočne bremenom, ktoré im uberá chuť do života, uberá im radosť zo života. A spomínam si na jeden film, mal názov Misia, a bol to veľmi pekný film z prostredia Južnej Ameriky, kde jedna katolícka misia robila misiu medzi Indiánmi
A jeden človek, bol to taký rytier, šermiar, tam zabil v jednom súboji svojho brata. A začal veľmi ťažko pociťovať toto bremeno hriechu. A práve jeden z tých misionárov, keď už videl, že nič nepomáha, že slova, ktoré mu hovoril o odpustení, že to nezaberá, tak urobil veľmi takú dobrú psychologickú vec. Do veľkej siete zviazal všelijaké ťažké bremená a nechal to tomuto mužovi niesť, keď išli medzi tých indiánov hore po takých skalách na ich územie. A keď už ten človek nevládal, keď už pod tým bremenom padal, tak mu ten misionár povedal, teraz to zhoď dolu. A on to zhodil a to bremeno padalo dolu a tomu človeku sa náramne uľavilo. A potom mu povedal ten katolícky misionár. A takto je to, keď Boh odpúšťa hriech. To bremeno je zahodené a ty môžeš byť slobodný. Ale ten človek to musel tak nejak prežiť, musel to pocítiť, musel si to uvedomiť cez takýto prípad. A kráľ Dávid nás vyzýva k tomu, aby sme nezakrývali svoje previnenie, ale aby sme vyznali svoj hriech. A vtedy Boh odpustí, Boh očistí. Bratia a sestry, viete, čo je napísané o kráľovi Dávidovi v Novej zmluve? Určite sa teraz budeme tomu čudovať. Ale tam je napísané, že Dávid bol človekom podľa Božieho srdca. Muž podľa Božieho srdca. Zvláštne hodnotenie. Kedy my zvykneme ľudí hodnotiť? Vezmeme si napríklad takého nejakého politika. Tak hodnotíme ho vtedy, keď je zvolený, keď stojí na čele alebo vo vláde, alebo zastupuje nejaký okres či kraj. Hodnotíme jeho dobré kroky, hodnotíme jeho zlé kroky. Keď spraví nejaký dobrý krok, tak toho politika chválime. Keď spraví nejaký zlý krok, kritizujeme alebo vyjadrujeme svoju nespokojnosť. A potom, keď skončí jeho volebné obdobie, alebo keď sa čas posunie o nejakých 10 rokov ďalej a skúšame si spomínať na toho politika, tak možno, že niektoré jeho zlé rozhodnutia v svetle nových skutočností, ktoré vyplávajú na povrch, už nebudú až také zlé a to hodnotenie toho človeka bude po rokoch také objektívnejšie. Už v tom nebude ten subjektívny pocit, že čo sa stalo práve teraz, ako ťažko to na mňa doľahlo, ale bude to také objektívnejšie. Toto hodnotenie kráľa Dávida je napísané 1000 rokov po tom, čo kráľ Dávid zomrel v Novej zmluve. A Pán Boh o ňom hovorí v Novej zmluve len jednu vec, skrze apoštola Pavla, že kráľ Dávid bol muž podľa Božieho srdca. Prečo? Veď spravil aj tie hrozné a zlé veci, ale kráľ Dávid mal v srdci jednu veľkú ochotu. Ochotu úprimne sa skloniť pred Bohom a vyznať mu svoj hriech. Keď si bol vedomý svojho hriechu, keď našiel v Božom slove, alebo keď mu prorok teda tlmočil Božie slovo a poukázal mu na nejaký hriech v jeho živote, kráľ Dávid to bol ochotný zmeniť. A toto Boh túži aj pri nás vidieť. Keď nás na niečo upozorní, túži vidieť tú ochotu, ktorú mal kráľ Dávid. A Dávid nebol taký, že tak vyznám to Pánu Bohu, ale ponechám si zadné dvierka, aby som to na budúce mohol urobiť znovu. Veď keď je Pán Boh milostivý, znovu mi to aj na budúce odpustí. Dávid išiel pri svojom pokáni do veci na 100%. Chcel sa naplno obrátiť na Pána Boha a už nikdy sa k takému hriechu nevráca. Už chcel ísť len tým jedným smerom za Pánom. V Matúšovi 5. kapitole 8. verši je napísané: Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Nádherný verš. Môcť uvidieť Boha. Tento verš môžeme chápať v dvoch významoch. Raz jeden posmrtný význam, že ten, kto veril v Pána Ježiša, keď prekročí cez prach smrti, tak uvidí Pána Boha tvárou v tvár, lebo jeho hriechy boli očistené, pretože nie je žiadna prekážka medzi ním a medzi Pánom Bohom. Ale tento verš môžeme chápať aj v tom pozemskom význame, že ten, kto má čisté srdce a číta si Božie slovo, tak Pán Boh bude k nemu hovoriť. Ten, kto dovolil Bohu, aby mu očistil srdce a modlí sa k Pánu Bohu, tak ten bude počuť aj Božie odpovede a bude vidieť Boha, ako koná v tých jeho záležitostiach, za ktoré sa modlí. A v tomto všetkom bude človek môcť uvidieť Pána Boha. Milý brat, milá sestra,
milí priateľu. Ak ťa trápi hriech v tvojom srdci, alebo nejaké také bremeno, pamätaj, že pre Pána Boha bude to veľkou radosťou ti ho odstrániť, zobrať. Včera sme si hovorili o tom, že on veľmi veľa za nás zaplatil, aby sa toto mohlo stať, že naše srdce bude očistené. On dal svojho vzácneho, milovaného Syna Pána Ježiša Krista za nás, aby on za naše hriechy zomrel. A možno je taká otázka, že ako sa to môže stať, ako tie hriechy z toho nášho ľudského srdca, ktoré niekedy tak ideálne malujeme, ale v skutočnosti to zahrania celé naše vnútro. Ako tie hriechy môžu byť odtiaľ zobraté? Biblia a Božie slovo nám dáva aj na to návod. Máme činiť pokánie, máme ten hriech si priznať. A v prvom liste Jánovom, 1. kapitole 9. verši je napísané toto, že ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Čiže od každej jednej. Či to pociťujeme, že to bolo niečo malé, alebo nejaké veľké previnenie. Aké boli tie Dávidové hriechy? Boli malé, boli veľké? No, dostal by za to dneska zrejme basu. Keby to bol bežný človek, keby neplatila nejaká jeho kráľovská imunita. Ale Pán Boh mu bol ochotný odpustiť. A ešte on povedal, že toto je vzor, to je muž podľa Božieho srdca. Čiže to by znamenalo, že Pán Boh by neklal, keby tu 5 miliard alebo 6 miliard takých ľudí žilo ako král Dávid. A prečo? Lebo Dávid bol úprimný. Vyznal svoj hriech a Pán Boh urobil to, čo slúbil, že keď vyznáme, on odpustí. A v Jánovom evanjeliu 6:37 sa hovorí, teda je napísané, že kto prichádza ku mne, nevyhodím ho von. Boh hovorí, že kto k nemu príde, tak toho určite nepošle preč na prázdno. Kto príde so svojím hriechom, s tou ťažovou, tak Pán Boh to odpustí. Tomuto je potrebné, aby sme verili. A toto je potrebné, aby sme zvestovali aj ľuďom okolo nás. Že Pán Boh je ten, ktorý môže zobrať to bremeno, ktoré ich ťaží. Pretože Pán Ježiš Kristus za to bremeno zaplatil. On svojou krvou, svojou obecou na kríži nám vydobil tú slobodu, ktorú sme mať. V Zjavení 3:20 je napísané, že aj ja stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Pán Ježiš Kristus klope na dvere nášho srdca. Nie je tak počuteľne, ako zvykneme my ľudia si klopať, keď ideme na návštevu k niekomu. Ale Pán Ježiš cez svoje slovo k nám hovorí. Chce sa stať našim hostom. A potom je tam vyjadrené niečo, čo v východnej kultúre alebo blízkovýchodnej kultúre veľmi veľa pre ľudí znamenalo. Keď si mohli spoločne sadnúť ku jednu, ku takému spoločenstvu. Ono to znamenalo, že sa vtedy hovorilo aj o neformálnych veciach. Keď niekto kázal v synagóge, keď niekto rozprával s niekým na ulici, alebo kráľ vydal nejaké nariadenie, tak bolo to v tej formálnej rovine. Ale keď niekto mal hostia, ktorý sedel pri stole z očí v oči nemu, tak rozprávali o tom, čo ich teší, o tom, čo ich trápi a hovorili o tom veľmi neformálne. Bol tam určitý vzťah medzi tými ľuďmi. A Pán Ježiš Kristus nám práve takýto vzťah ponúka. Keď mu dovolíme, aby vošiel do nášho srdca, aby ho očistil, aby tam on vstúpil, tak chce byť s nami v jednom nádhernom vzťahu. Keď som ja spoznal moju hriešnosť, keď som veľmi prežíval to, že potrebujem prísť pred Pána Ježiša Krista s pokáním, tak mi v tom vtedy veľmi pomohol jeden brat, ktorý bol ochotný sa spolu so mnou za to modliť. Aj dneska po skončení sestra farárka Hanka alebo ja ponúkame tú možnosť, že by sme sa mohli ešte modliť, ak by niekto chcel zostať, či na rozhovor, či na modlitby. Milí bratia, milé sestry, možno, že poznáme už Pána Ježiša Krista úprimne, osobne, vo viere ho nasledujeme, ale aj vtedy platí pre nás tá výzva, že dávajme si pozor na naše srdcia, snažme sa zachovať si ich čisté. Aj keď ich Pán Ježiš už raz očistil, tak to neznamená, že to srdce nevyhnutne stále ostáva čisté. Je veľmi veľa vplyvov v tomto svete. Možno to poznáte, zapnete si ráno rádio
ide tam nejaká pesnička, možno si aj pomyslíte, túto pesničku tak nemám rád, alebo nepáči sa vám, ale potom cestou do práce alebo v práci si ju začneme podvedome pohľkávať. Veľakrát som sa tak prichytil a potom som si povedal, čože, túto piesň si spievam alebo pohľkávam. Ale rôzne veci sa naozaj tlačia do našej mysle. Vidíme ich cez naše oči, keď pozeráme televíziu, počujeme ich cez naše uši, keď počúvame rádio, alebo keď počúvame ľudí okolo seba. A tie veci sa zvyknú do našich srdc zahniezdiť. A často sa stane, že tie veci naše srdce aj zašpinia. A preto platí pre nás všetkých tá výzva, že máme vždy tú možnosť prísť pred Pána Ježiša Krista a to naše srdce si po Neho nechať očistiť. Takže to predsavzatie, ktoré si dal Karl David, že túži mať čisté srdce, je to najlepšie rozhodnutie a to najlepšie predsavzatie, ktoré si môžeme dať aj my. Pretože Božie slovo nám pripomína, blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Ako teraz v tejto časnosti, tak aj raz potom na večnosti. Amen. Drahý Pane Ježiši Kriste, chválime ťa za Tvoju veľkú milosť a lásku k nám. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že si bol ochotný prísť na tento svet a zaplatiť za nás hriešníkov svojou smrťou na kríži. A ďakujeme, Pane, že to smieme ako kresťania túto pravdu poznať a môžeme ju zvestovať tomuto svetu. Pane, drahý, veľmi sa teším z toho, že tu môžeme byť aj dnes večer ľudia z rôznych cirkví, ale máme Teba ako spoločného Pána. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že Ty nás v našich životoch vedieš cez Tvoje slovo a že nám ukazuješ, čo je v živote dôležité. Pane, prosíme ťa, pomôž nám mať to naše srdce čisté a zachovávať si ho v čistote. Pane, nie je to jednoduché, pretože žijeme v ťažkej dobe, ale Ty si Boh, ktorý zase nám ponúka svoju pomoc a túžiš nás podržať, aby sme neupadali na ceste do nejakého hriechu. Pane drahý, Tebe sa odovzdávame a prosíme, aby si konal pri nás svoje dielo. Nech je to, Pane, všetko na Tvoju oslavu, lebo Ty si, Pane Ježiši Kriste, toho hoden, aby sme ťa oslavovali, chválili a